Poviem vám dneska o podvode, ktorý sa stal môjmu známemu a stal sa aj viacero iným ľuďom. O čo ide? Zavolám vám nejaká firma, nejaká pani, tak rozpráva československy, možno ukrajinsky trochu, záleží od toho, kto to je, aká firma. A predstaví sa ako nejaká úspešná zahraničná firma, ktorá robí investície do zlata, do striebra, do akcií, možno do krypta. A potom sa vás pýta, či by ste chceli investovať do krypta. A vy poviete, že alebo teda do zlata, do striebra, toto bol konkrétny prípad, a vy poviete, že OK, chcel by som, tak len vám povie, dobre, nejaký vstupný poplatok je 100, 200, 300 eur a potom, keď to zaplatíte, tak vám zavolá nejaká iná osoba. Prvá vec, na čo si dáte pozor. Tú firmu si preveríte, vyzerá byť seriózna, vyzerá byť reálna. Daná osoba, ktorá vám potom zavolá na druhýkrát, to už nebude tá prvá, čo volala, sa vám predstaví aj normálne na telekonferencii, že video, hovor, všetko urobíte oficiálne. Akože, aby vám zvýšili dôveru. Lenže viete, čo je na tom zaujímavé? Že tá prvá platba, keď ju idete poslať, tak zistíte, že to posielate na nejaký estonský alebo zahraničný účet, ktorý je na súkromnú osobu. To je prvé, na čo si treba dať pozor. Tak oni sa vám predstavia ako nejaká firma. Poprvé, zmluvu s nimi nemáte, mali by ste mať s tou firmou oficiálne. A keď máte tú zmluvu, tak by ste mali to poslať na účet tej firmy. Je tak? Toto neurobia. A vy si to nemusíte všimnúť. Potom je zaujímavosť ďalšia. Zavolám druhá osoba, nejaký pán alebo pani, ktorý vám povie, že OK, tak teda chcete investovať, koľko a tak ďalej, napríklad zlato, striebro, a vám povedia, že napríklad zlaté tehličky alebo podobne vám dajú teraz v zlave. Takže vy si poviete, wow, je tu zlava, to je úžasné, ale oni si dajú podmienku, musí to byť dneska, za pár minút hotové tá transakcia, aby to bolo v zlave. A vy, aby ste si uvedomili, že je to problém, tak proste si poviete, wow, môžem to mať v zlave, tak rýchlo budete robiť pokyny, ktoré vám povedia. Prvá vec, založte si účet v Revolute, vám povedia. Potom zase trošku peňazí, nejakých 1000-2000 eur prevedte v rámci Revolutu na nejaký zase zahraničný účet, napríklad ten estonský, na súkromnú osobu opäť dal ďalšiu, zase inú. A potom vám povedia, že zvyšné peniaze pošlite napríklad cez Ethereum. Oni vás naučia v Revolute premeniť si svoje peniaze na Ethereum a to im poslať. A to už sú väčšie sumy, niekoľko tisíc eur. No a takto môj známy prišiel o niekoľko desiatok tisíc eur. Takže buďte opatrní a väčšinou si tie firmy preverujte a tie peniaze nepošlete na účty iné, ako sú uvedené na zmluve, alebo ako sa oni prezentovali. Ideálne sa poradiť s niekým z rodiny alebo nejakým iným známym, ktorí sa v týchto veciach vyznajú, aby ste správne investovali. Pretože investovať je úžasné, ale není jedno s kým. Takže držím palce, aby ste si nenechali nachytať a investície vám priviesli ovocie alebo zhodnotenia, samozrejme v dlhodobejšom období.